Miluješ ma? Ako veľmi? Aha, dobre, dobre, ďakujem. A ešte takú otázočku. Ľúbiš ma? Lebo písala som ti SMS-ku a trvalo ti 45 minút, kým si mi odpísal. A akože nechcem byť hysterická, ale zdá sa mi, že všetko na 25 minút je problém. Tak ako to teda je? Ak chceš vedieť, čo k tebe naozaj cíti, skús toto. Ahojte, ja sa volám Beata, som z webu naplnenývzťah.sk a dnes sa ideme porozprávať o číslo jedna otázke, ktorú dostávam od svojich klientiek a samozrejme je to vec, ktorú som riešievala samozrejme aj ja. Pretože keď je žena zamilovaná, tak samozrejme, že chce vedieť, čo k nej ten jej človek cíti, či ju ľúbi, miluje, alebo ako to vlastne je. Ale v tomto videu by som sa chcela trošku hlbšie pozrieť na túto problematiku, pretože ono naozaj sa z toho môže stať náš veľký životný problém. Tak poďme sa o tom bližšie porozprávať. No, pointa tohto videa je asi v tom, že niekedy nám môže nejaký človek povedať, že nás ľúbi, že nás miluje, ale potom zase urobí tú jednu vec, že sa k nám zachová nejako nepekne, ktorá to celé rozporuje a my zrazu zase nevieme, na čom sme, cítime sa neisté, zmetené, áno, premýšľame teda, ako to naozaj je. A čo by sme si mali práve v tej chvíli uvedomiť, že práve táto vec, toto neustále premýšľanie nad tým, čo k nám cíti, nás môže dostať do pasce nejakého závislostného vzťahu alebo môžeme sa stať závislými na tom, čo k nám ten náš človek aktuálne cíti. Ja si dovolím tvrdiť, že dôležitejšie, než to, čo k nám ten človek cíti, je možno to, aký pocit my máme z toho človeka. Áno? Ako sa my cítime pri ňom? Ako sa cítime, keď sme s ním? Ako sa cítime, keď sme bez neho? Aký máme my z neho pocit? Lebo v konečnom dôsledku je toto ten najdôležitejší pocit, s ktorým musíme žiť do konca života. Hej? To znamená, samozrejme, čo k nám ten človek cíti, je dôležité, ale poďme sa skôr skúsiť zameriavať na to, aký my máme z neho pocit. A ešte si dovolím podotknúť, že nemenej dôležité, ako to, čo k nám ten človek cíti, je aj to, ako sa k nám správa. Či sa k nám správa pekne, áno? Či jednoducho nevytvára v nás nejaké tenzie, zmätky, pochybnosti alebo neistoty, a či je jeho správanie naozaj, naozaj také, že my cítime z neho tú lásku, možno aj bez toho, aby to musel samozrejme 300-krát opakovať. Jasné, že keď žena počuje od toho muža, že milujem ťa najviac na svete, žiadnu som nikdy tak nemiloval, si pre mňa najdôležitejšia a toto som ešte nikdy necítil, tak to sú dobré správy, nie? Nie? Ale áno, väčšinou áno, ale samozrejme závisí aj kto ich hovorí. Pretože keď to hovorí človek, ktorý je nejakým spôsobom nezrelý, ktorý je možno nejakým spôsobom aj falošný, ak to hovorí človek, ktorý je napríklad manipulatívny, ak to hovorí človek, ktorý je strategický, ktorý nás chce iba opíjať. No a samozrejme, druhá vec, prečo by sme ani nemali dávať akoby takú obrovskú alebo všetku váhu na to, čo k nám ten druhý človek cíti, je to, ako som spomínala, že sa môžeme stať závislé od toho potvrdzovania a utvrdzovania, čo k nám ten človek cíti. Ja vám poviem jeden taký nejaký príklad. Napríklad máme ženu, ktorá má hnedé vlasy a jednoducho ten jej človek jej povie, že ju má strašne rád, áno, tak ona je v siedmom nebi. Lenže je to hnedovláska a zrazu zistí, že všetky jeho ex boli blondíny. Tak to ju samozrejme zneistí, zostane taká zmetená a ide teda za ním, aby si to nejako vydiskutovala, lebo teda očividne nie je jeho typ. Áno? Keď mu sa páčia blondíny a ona je hnedovláska, tak už zostáva v takom pomikove, že čo k nej on vlastne cíti. A keď ju on zase utvrdí v tom, že samozrejme, že proste jeho ex boli blondínky, ale on teraz miluje ju, tak ona je zase na chvíľku šťastná. Dostala svoju dávku dopamínu, tak je zase na chvíľku šťastná. Samozrejme až do doby, kedy zase nepríde nejaká ďalšia situácia, ktorá ju veľmi zmetie a zneistí. Čiže vidíte tu ten akoby obrovský emočný rollercoaster, je to vlastne taká tá húsenková dráha, na ktorú sa dostaneme s našimi emóciami, ktoré sú vlastne závislé od toho, čo k nám ten človek cíti, alebo aktuálne, ako to my cítime, že to cíti. Čiže
Je to naozaj, až by som povedala, nebezpečné. Uvedomme si, že my keď samu seba dostaneme do takejto, ja by som povedala, podriadenej nejakej pozície, kedy len striehneme na to, čo k nám cíti, alebo ako veľmi to cíti alebo necíti, tak dávame tomu človeku nad nami obrovskú moc, kedy samozrejme my sa dostávame do jeho nejakého takého područia ohľadne toho, aby nám on potvrdzoval, utvrdzoval, že nás miluje, aby to znovu potvrdzoval, aby sme sa my cítili dobre. Čiže áno, stávame sa závislé od toho, čo nám ten človek povie v ten moment a ako veľmi nám tú lásku vyjadrí. Čiže to je čierna diera, kedy vlastne my nikdy nemáme dosť. Áno? Na toto sú výskumy, že ten človek, to je jedno v akej oblasti, teraz sa tu bavíme naozaj o tej citovej a o tom ukazovaní citov, tuto si treba to veľmi zvedomiť, že tuto nikdy nebude dosť, nikdy nebude dosť znovu potvrdenia a znovu utvrdenia, až dokým sa nestane jedna vec. Takže je tu nejaké riešenie? Jedno z riešení je dôverovať svojmu osudu. To znamená, že ľudia, ktorí nás nemilujú, budú nahradení ľuďmi, ktorí nás milujú. Lebo fakt je ten, že človek, ktorý je pre nás ten pravý, tak jednoducho ten v našom živote zostane. A naozaj si úprimne myslím, že nemôžeme toho ani veľa urobiť, preto aby sme ho nejakým spôsobom odradili. Lebo čo sa má stať, stane sa a preto je ten človek pravý, pretože v našom živote zostáva, pretože jednoducho nemôžeme to nejako pokaziť alebo nejakým spôsobom sa to nemôže celé zvrhnúť. Čiže dôverujme nášmu osudu a dôverujme tomu, že pokiaľ je ten človek pre nás ten pravý, tak v našom živote zostáva a nemusíme sa nejakým spôsobom stresovať alebo nemusíme sa stresovať viac, než je to nutné. Pravý človek je pre nás ten pravý, ktorý má s nami dobré úmysly. Samozrejme, aj ten, ktorý je pre nás pravý, robí chyby, naštve nás a proste tak, ale pointa je taká, že ho to neodradí, ani nás to neodradí, lebo je pravý, takže zostáva v našom živote dlhodobo a má s nami dobré úmysly. Lebo viete, ten pravý sa k nám chová pekne. Lebo zoberte si, keď si to zoberieme aj z nejakého iného pohľadu, tak človek, ktorý vidí s nami budúcnosť, sa k nám chová pekne. Lebo keď si to zoberieme ako nejakú paralelu s iným príkladom, že si napríklad kúpime zvieratko, tak samozrejme, že počítame s týmto zvieratkom do budúcna a chováme sa k nemu pekne. Alebo si kúpime nové hodinky, tak chceme ich mať aj do budúcna, tak sa o ne staráme a jednoducho nechceme, aby sa zničili. Nechceme im zle. Miluješ ma? Ako veľmi? Aha, dobre, dobre, ďakujem. A ešte takú otázočku. Ľúbiš ma? Lebo písala som ti SMS-ku a trvalo ti 45 minút, kým si mi odpísal. A akože nechcem byť hysterická, ale zdá sa mi, že všetko na 25 minút je problém. Tak ako to teda je? Tak. Bolo by dobré, kebyže prestaneme hrať tieto mentálne hry, tieto hry, ktoré s nami hrá naša myseľ, a hľadáme to uistenie a to upokojenie a to ukotvenie sama v sebe. Lebo všetci, ktorí sa venujeme tomu duchovnému osobnostnému rozvoju, aj tak vieme, že to nikde vonku nenájdeme. Tak na čo sa stresovať? Jednoducho, ak je to ten pravý, tak v našom živote zostane, bude mať dobré úmysly, nič ho neodradí, takže je to vlastne jedno. Ak je to ten nepravý, tak pre nás dobré, že sa z nášho života zdialil čo najskôr. Tak nezabúdajme, že lepšie ako naháňať si svoj vlastný chvost je ísť naháňať naše vlastné sny. Tak nekrmme tie neistoty tým, že budeme stále chcieť od neho vedieť, čo k nám cíti, ako veľmi nás miluje, ale zamerajme sa radšej na to, aký pocit my máme z toho človeka. Ahojte, majte sa krásne, držte sa a dajte mi vedieť, čo vy na to.